Dobrý deň, moje meno je Laurent Gelvanič, som majiteľom e-shopu Polarizačné.sk, ktorý prevádzkujem od roku 2019. Mojím cieľom je prinášať zákazníkom kvalitné polarizačné okuliare za rozumnú cenu. Snažím sa zvyšovať povedomie o polarizačných okuliaroch. Polarizačné okuliare sú výborné na šoférovanie, dohovor, k humoru, na ryby. Polarizačný filter vlastne blokuje odlesky od mokrej vozovky, od vody, lesklých predmetov. Zákazník je u mňa vždy na prvom mieste. V prípade výmeny tovaru, vrátenia alebo reklamácie vždy vyhoviem v prospech zákazníka. Základnou myšlienkou je mať čo najprehľadnejší a najpraktickejší e-shop. U nás napríklad neriešite žiadne papierovačky, pre vrátenie tovaru stačí vypísať iba online formulár. V našej ponuke nájdete značky Polarzon a Speed Polarizet od externého dodávateľa a tiež mám vlastnú značku Polarons, ktorá je registrovaná na Slovensku. Pre viac užitočných informácií sledujte profil Polarizačné.sk.